Tak, vítajte všetci naspäť. Už tu máme týmy, ktoré som predtým spomínal. King Gaming a EG budú teraz bojovať ďalšej BO3 v tomto Corsair Dream League Season 11. Momentálne BO3 nebude to už teda BO1, čo sme videli doteraz. Ešte raz F do chatu, prosím vás, za Team Liquid, ktorí už vypadli. F za Team Liquid do chatu. To je nutnosť momentálne, pretože to sú veľké mená, ktoré nás na tomto turnaji opustili. Každopádne poďme sa už pripojiť presne a skôr do tohoto draftu, pretože táto hra nás teraz bude zaujímať viac. Ja vám tam samozrejme zapnem aj bety, nebojte sa ničoho, 0 budú Keeny, 1 budú EG, ale vyzerá to tak, že EG to majú vymyslené straight up, si tam zobrali tie dva kóry instantne na prvé dva piky. Majú tam Lifestealera spolu s Viperom. Takže to sú viac menej dva kóry, ktoré už teraz ani nebudú moc s niečím úplne extrémne kantrovať. Majú tam toho Slardara, ktorý je na to dobrý, pretože predsa len tomu úplne nevadí, že tam bude mať raz za čas ten Lifestealer Rage, ale môže tam mať načasovaný ten bež na ten správny čas, ale ten Kotl moc tomu Lifestealerovi neurobí. Ten Viper takisto tomu to úplne zase tak extrémne nevyhovuje, akurát tam kluci budú musieť urobiť nejaký ten armor, aby im ten Slardar neznegoval toho zase tak moc. Uvidíme, či budú banovať Urzu EG, proti tomu Lifestealerovi by to dávalo podľa mňa zmysel, pretože tam nie je zabanovaná zatiaľ vôbec Oracle, Mirana, Dark Willow a Earth Spirit, zatiaľ zabanovaný od Keen Gaming a od zástupcov China Doty. Ešte na druhej strane Morphling, Rubik, Razor a Lone Druid od EG, zatiaľ bany. Komu fandíte? Komu fandíte, ľudia? Fandíte Keen Gaming alebo fandíte EG? Prezrate do chatu. Čere. Dajte mi vedieť. EG? Ďalšie EG, dobrý. Okay, máme tam Pangolíra zabanovaného od King Gaming, teraz som zvedavý, či tam príde ten Urza. Dával by zmysel, keby zabanovali do toho Urzu na druhú stranu, ale ten Viper je celku dobrý na toho Urzu, že by ho proste kantroval zase on. Nakoniec ho ani nezabanovali a zabanovali Vivra miesto toho, ktorý to tam takisto mohol kajtovať veľmi efektívne a ktorému nevadí ani ten slovo toho Vipera. No a bude to Witch Doctor pre PPD, pre PPD, čo som povedal, pre Fly, ja som chcel povedať. My goodness. Teraz hlavne NIP pred chvíľkou. Forehead. No. Každopádne ten Witch Doctor tam bude dobrý addition do toho celého. Kasky tam budú môcť možno na začiatku pomôcť. Oni hlavne, tam ten Viper vždycky, ak bude ten frontline, bude mať možno nejaké tie gravesky, ktoré tam vidíme veľmi, veľmi často. A k tomu tam bude práve ten Lifestealer, ktorý úplne nepotrebuje nejakú pomoc od nejakého toho supporta. Tak ten Witch Doctor tam bude môcť nájsť úplne najlepší target na ten Maledik, na tie kasky. A poprípade na tú Vardu neskôr a mohlo by to ako actually mať celku veľký impact v tých fightoch. Shadow Shaman ale piknutý od King Gaming, teda chcú mať zabezpečený nejaký ten tower push. Jeffrey666CZ, ďakujem moc za follow. Vitaj. No a Clockwork, takýto rýchly pick Clockworka od EG som absolútne nečakal. Clocka sme nevideli viac menej polku turnaja a teraz tu EG vyťahujú Clocka. A bude ho hrať S4, dámy a páni, to bude offlane, no aj keď, ne, to bude krytou Clockwork, to bude position 4 Clockwork, mením názor, bude position 4 Clockwork pre kryta, ten už predvádza všetkých hrdinov podobných, ako je Magnus a podobní hrdinovia, ktorí väčšinou sa predtým hrávali na offlinke, tak teraz sa hrávajú na position 4 a kryt je jeden z tých hráčov, ktorý to robí celku často, takže to budeme mať takéto kombičko, predsa len ten Clock sám o sebe tam bude môcť na začiatku plniť úlohu možno aj takého toho defenzívneho supporta, alebo práve možno bude hľadať tie killy spolu s tým Viperom, spolu s tým Lifestealerom. To bude úplne ideálny setup a hlavne teraz ten Viper veľa z jeho damage'u pôjde práve z toho Nethertoxinu. Ten Clock to tam môže úplne nádherne pripraviť vždycky vrste do tých kogov a ten Nethertoxin to tam bude úplne neskutočne krájať. Čo teraz ale zoberú King Gaming?
Okay, zodpovedané hneď, je to Dead Pro 5 nakoniec, takže ďalší Tower Push, ale ďalší Mass Fight k tomuto, tie čínske týmy sme videli už aj takisto Vici Gaming, že hrozne moc fokusovali tú Dead Pro 5, pomocou ktorej takisto porazili Team Secret, takže asi to fungovať bude. Ďakujem moc Celane za subíka, 2 mesiace resub, ďakujem moc, moc si to vážim bro, moc si to vážim, to máme tým párom 58 subov, alebo to už je 59, to je iba 58 sub, že jo, keď tam bude 59, takto keď tak, a trošičku zaokrúhlim na 60 ešte aj ja a niekomu z vás to tam gifnem, každopádne poďme sa vrátiť naspäť tomu draftu, pretože tam už majú IG teraz posledný ban, oni potom IG budú mať last pick, takže ono, nabalovali nakoniec trola. To by bol taký jeden tiež z tých typických čínskych pikov, by som povedal. Uvidíme, čo teraz Keen budú ale chce zabanovať. Oni majú ešte 18 sekúnd svojho času, potom ešte 14 sekúnd reserve timeu. Ešte EG majú veľmi veľa času potom na to, aby si mohli ten last pick rozmysleť a aby tú prvú hru z tejto BO3 začali lepšie. Zatiaľ tam nie je úplne ten Lifestealer zase tak moc skantrovaný, aj keď ten Slardar nie je na neho úplne zlý, ten minus armor bude určite boleť. A ten Shadow Shaman aj takisto Kotl môže veľmi rýchlo umrieť proti tomu Lifestealerovi, ale jakmile nebude mať ten Rage, tak ho tam budú môcť celku jednoducho punishnúť a ten Silence od tej Dead Pro 5 sám o sebe môže byť celku nepríjemný. Nemajú tam nejaký úplne Oracle save na tú Dead Pro 5, že by tam fakt mohla byť úplne mega dlho, ako sme videli včera v tých hrách Vici Gaming proti Secretu, ale majú tam aj tak aspoň toho Kotla, proste čo nám podrží tým účkom, Shadow Shaman tam bude mať úplne neskutočne veľa disablov. No a ten Slardar tam bude plniť úlohu toho front lane iniciátora, chasera killov. A mne ten jeho Slardarov minus armor funguje mega dobre s tými. A s tým účkom od Dead Pro 5, ktorá je to tam bude úplne neskutočne krájať potom. No a nakoniec to bude ešte PA-ka, takže do toho celého minus armoru si zobrali Keen Gaming ešte poistku v podobe Mortredy, v podobe Phantom Assassinky, ktorá tu teraz bude pripravená za čínske farby roztrhať NA Team EG. No a teraz uvidíme, čo nám vymyslia kluci okolo Artura. Liquid, sklamanie no, sklamanie. Čo, EG majú teda posledný pick a potrebujú tam, majú tam viac menej toho Lifestealera na carry, Viper bude na mide, alebo teoreticky môže byť aj na offke, že by ho hral S4. A ešte by tam mohli mať niečo na mid, ale myslím, že skôr tam zoberú ešte nejakého hrdinu pre S4 teraz. A budú mať toho Vipera na mide, pretože ten nemá úplne nejaký zlý meča proti tej Dead Pro 5. On bude akurát tak tradovať farmu viac menej. Keen 0, EG 1. Dávajú si na čas kľúci z EG, dávajú si na čas ešte. Ja dúfam, že ste pohodlne usadení a že ste pripravení si užiť poriadne tú ďalšiu sériu, ktorá nás čaká. Dokážu Číňania prepchať ešte tretí tým do ďalšieho kola Winner Bracketu? Lebo už konečne nejaký čínsky tým spadne aj dole. A NA Pride na čele s Arturom to tam možno dokáže. Čaká nás tu od nich last pick, 20 sekúnd do konca ich timeru. Bety tam máte stále aktívne, betujte, na koho len chcete. Zatiaľ to ešte ťažko odhadnutelné, ale myslím, že King Gaming majú veľmi, veľmi peknú odpoveď na ten draft a nakoniec toho DG bude Darkseer, takže to bude hrdina pre S4, odhadol som to správne. Darkseer s Krytom budú pravdepodobne plniť úlohu tej annoying offlinky, ten samotný clockwork na sebe s tým Ion Shellom je veľmi, veľmi nepríjemný, ten Darkseer tam bude takisto farmiť a efektívne Sumail bude hrať Vipera na mide, Artur bude hrať dole toho Lifestealera, ale King Gaming majú stále na to podľa mňa veľmi dobrú odpoveď, pretože na tom vrchu, tam stále tá fantomka môže stále z toho odskočiť blinkom, takže to je v pohode, akurát Shadow Shaman si tam bude musieť dávať pozor. Alebo ak tam bude začínať Kotl, ten Kotl možno bude práve dole s Elevenom, uvidíme ako to budú chcieť nalajnovať. Každopádne teraz je ťažko odhadnúť, kto z týchto
pikov by to mal mať lepšie. Ja osobne by som skôr povedal, že King Gaming majú ten draft trošičku jednoduchší na zahranie, majú tam dobré answery na tie kóry, ktoré tam early pickli EG, a myslím si, že King Gaming by to mohli v pohode vyhrať, ak nedostanú nejaký mega rek v tom early game. Takže prvá hra za mňa takto. Cosplay contest. Komu by ste dali cosplay contest? Doma najlepší set. Ej, Old 11 No Slardar, ty vole, ten vyzerá swaggy. Ten vyzerá swaggy, prosím pekne, ja to dávam, prosím pekne, Old 11 No Slardarovi. Pohodlne ste sa teda už usadili. Poďme na tú hru. Poďme si dať prvú hru tejto BO3. Corsair Dream League Season 11. A prvá hra tejto BO3. Let's do this. Tak, sám som zvedavý, jak nám to teraz dopadne. Už sa dostávame do tej hry. Uvidíme, či Sumail udrží nejaký ten win rate na tom Viperovi. Že včera sme videli chudáka. To bolo práve, to bol mid one, že jo, to bol mid one na ňom. Že tam mal asi 0-10 na konci, alebo koľko. Tak, ale ideme teda na to. Všetci ste pripravení? Všetci ste ready? Komu tam fandíte v tom chate? Dajte mi ešte vedieť, ja tam teraz pekne vidím. Chcem vedieť, komu z tejto dvojice idete teraz momentálne fandiť. Ste tam všetci Arthur fans? Alebo EG fans? Modrú krv, alebo idete fandiť Číne? Môj momentálny predikt je, že v tejto prvej hre majú lepší pick, možno King Gaming. Ale žiaľ, ako bude fungovať tá offlinka od EG, ako moc budú prešerovať práve toho Slardara, ktorý tam dole bude začínať, pretože tú fantomku poslali navrch, aby dodžili tú agresívnu dvojlinku, ktorú som už spomínal na začiatku. Ten Clockwork samotný, ten bude pomocou toho Ion Shellu tam moc neskutočne otravovať, ale ten Slardar je dosť tanky a má dosť regenu na to, aby to tam mohol teoreticky contestiť. Od Eleven to tam dokonca teraz skúsi ešte vybiť, tam je ale proti nemu trojica hrdinov, jeho by to mohlo teoreticky stáť život, a pozrite sa na to, S4 už tam dáva nejaké tie body bloky, Old Eleven sa z toho snaží dostať krytovi, ale už končia tie baterky, skúsia ešte Old Elevena zabiť, on bude mať ešte jeden crash, ale nakoniec tam prišiel od Flya, nádherný kask a S4 získa pomocou toho Ion Shellu First Blood. To bolo podcenenie od Old Elevena, ktorý tam chcel získať aspoň tú bounty runu, ale nakoniec dve bounty runy boli pre EG, dve boli pre Keen Gaming. First Blood teda pre EG a dobrý začiatok takto na začiatku. Ten mage matchup by mal ísť, možno by som povedal, možno aj na stranu toho Vipera, ak sme mať viac levelov, aj keď tá Dead Prophetka sama o sebe. A celkom na začiatku veľký base damage a vyzerá to, že to nebude mať Sumail úplne jednoduché, ten to bude môcť potom farmiť cez nejaké tie stacky. Na vrchu ale kaka, takisto si bude musieť aj pozor, Arturovi tam síce dal polku HPčiek už, ale... Jakmile ten Lifestealer bude mať dvojku, trojku, hlavne bude mať ten Rage a možno aj nejaký ten Slow, tak to bude pre to Shadow Shamana obrovský problém, preto sa mu tam teraz snažiť narvať čo najviac tých Edershockov, aby ho čo najviac vyharasovali, a Old Chicken je tam bude môcť aspoň trošičku farmiť, zatiaľ ten CS Shard vedie, Dead Prophetka nám ide, ale tri kóry od EG sa za nimi hneď väzú v tesnom závese. King Gaming dokonca na vrchu chcú tak moc poistiť tú Phantomkinu farmu, že tam majú zatiaľ trojlinku a nechávajú dole úplne solo Slardara, ktorý si farmí pod vežou. Nespor si tam medzi tým. Creep skipuje tú ďalšiu waveku a crit chilluje. Takže sa tam do expiť aspoň tu level, tam aspoň ten level 2, ten tam bude mať z tých creepov. Každopádne tá hlavná akcia by sa mala diať práve na tejto vrchnej linke, kde... Takmile Kaka bude mať ten level 2, už bude mať ten Shackle, tak tam by mohli skúsiť teoreticky niečo aj zabiť. Artizy tam sa tam nemôže úplne jednoducho dostať k tým creepom. Si to tam ale pekne odtiahol, skal svoj šiestý last hit a zatiaľ je tam malinký, menej ako 1k lead pre EG. Máme ale zatiaľ iba druhú minútu, takže nič veľké. Dark tu raz ešte blokol camp, aby to tam náhodou nemohli
na EG pulnúť. No a Arturovi sa to tam teraz síce trošku napušováva, ale Kaká už má level 2. Sumel na mine zabil nakoniec. A Klok, teda to, zabil Detropetku, prišiel mu tam samozrejme, ale na pomoc Kryt, ktorý teraz mierí na top. Druhý kill pre EG a začínajú zatiaľ lepšie, ako som hovoril, že King Gaming majú možno lepší draft, tak minimálne čo sa týka gameplayu, tak zatiaľ EG sú určite v lepšej forme, teraz by tam chcel nájsť práve chudáka Kotla a našiel ho úplne krásne Kryt. Zase má ten jeho gameplay on point, ale kľúci mu pomohli pekne, vysekali ho z tých kogov. Teraz ho skúsia otočiť do Clockwerka, Old Chicken by tam potreboval, ale trošičku viac damage, nakoniec tá vlna otriafa aj takisto. A Krytov double damage tam zatiaľ nevyzerá, že by mal byť veľký faktor. Old Chicken sa tam snaží zabiť, ale ešte stále nemá dostatok damage. Kaká tam čaká ešte s tým minútkovým metršokom, aby ho to skúsil punishnúť. Ale ten tam dáva nádherné kogy, Kryt sa nakoniec dostáva na ten vrch a prvý kill pre King Gaming tam nepríde. Artur medzi tým ešte mohol v pohodičke farmiť. Na spodnej linke S4 takisto úplne free time. Uťahuje si tam určite waveku za waveku a Sumail si teraz vysoloval na mide. Oh man, oh man. Sumail to teraz ukazuje a takisto aj Team EG. Je to nebudú mať Číňania vôbec jednoduché v tejto BO3 a to v tejto prvej hre. Je vidieť, že S4 to tu čo najefektívnejšie bere tie waveky, aby mohol farmiť tie kempy. Na vrchu budeme mať možno ale v problémoch. Teoretický Shadow Shaman a Artur nemá ale ten slow teraz procnutý, ten chce si tam možno vyfarmiť hlavne čo najviac tých creepov okolo tých neutrálov. King Gaming ale ešte stále čakajú na to, na ktorej linke získajú aspoň ten svoj prvý kill. Na chvíľku času tam má aj tá Dead Propetka, ktorá je na tom celku zlé oproti Viperovi, aké ten už má samozrejme hlavne ten netword z toho. A z tých dvoch killov, ale na creepy. Ona vedie o nejaké dva, je to tam ako vyrovnané, ale určite na ten network je vidieť, že tá Red Propetka bude o dosť nižšie od toho Vipera. Pádne S4 si tam farmí teraz. To je najefektívnejšie, ako mu to len pôjde. On si tam ešte predtým stakol campík, takže fakt to tam skúsi úplne čo najviac dávať Sumail, ale teraz zase prešuje tú Dead Propetku. A ten si síce má dvojkový Spirit Siphon, ale vyzerá to zatiaľ nechce použiť. Budeme mať ešte creep wave pod vežou a bude si musieť nosiť stále ďalší a ďalší regen. Sumail si tu ešte teraz nájde regen runu, tak to je trošičku problém, no to si tam ešte pôjde vyfarmiť aj camp. No a toto začína byť možno celku problém pre Team King Gaming. Tá Detropetka bude musieť hrať from behind, by som povedal. Táto ho nebude mať zas tak moc teraz, ale S4 sa nám snažil odťahovať tú creep wave, Kaká mu tam naportila, chcelo ho tam chytiť pred tými peťkovými bounty runami, ale S4 by to mal stihnúť, nakoniec to stihol kliknúť, ale Old Elevena dostal také Kartágo, o ktorom sa mu ešte bude dlho snívať. Old Eleven získava aj ten kill, ale za tú bounty runu to možno stálo na vrchu, ale medzi tým máme rozbenutého ešte Phantom Assassinku, ktorá môže ešte odblinkovať naspäť na Darka, ktorý mu tam celý čas čakal, ale oni a Arthur aj, takisto aj Fly to odhadli pekne, skúseli Old Chickenovi zobrať čo najviac damage, on by mal ubrať na ten Maledict, aj sa to tak podarilo. A Arthur sporu s Flyom získavajú na vrchu ďalší kill pre EG. Kryt si tu ešte medzi tým a zobral nejakú tú waveku konečne. Konečne už aj k tomu kempu zobral dokonca katapult waveu, takže teraz sa tam budú teoreticky môcť pushovať, ak sa im podarí zničiť ten katapult. Otázka je, aký ten rotation tu bude aj od King Gaming. Teraz tam našli Fly a ten vyzerá, že bude maxovať Maledict, takže tam fakt potrebujú damage na to, aby tam tú fantomku zabili. Celé to je to, čo oni potrebujú. Arthur už tam má štvorku, už tu dokonca sa bude blížiť tým facecam, to už potom bude problém, teraz už tam má aj dokonca ten casual chainmail, kým dostáva tie fejsky. Proste teraz early, to bude veľmi ťažké ho tam nejak prešerovať na spodnej linke, ale môžeme aj problému zase Darkseera, je to tak, ho tam Kaká tam ostal na tej spodnej linke a punishli zasa znova. S4a, ten Shadow Shaman tu funguje úplne nádherne, presne ako counter na ten search od Darkseera, ktorý by chcel si sa odbehnúť, ale celý čas bude v tom šekli. No a Dark tu padne takisto, tu si ho vychutnali kľúci z EG, 5. kill pre nich. Streme sa na mid, Sumail tu akurát používa účko, chcel tam sice solo killu do Dead Propetku, ale Kaká je tam pripravený na to, aby dával šekliť, čakal na to, kým bude mať manu. A nakoniec tá mana bude stačiť, Old Eleven to tam ešte poistil, tým, že tam dával ešte účko, Fly tam sice naportil na pomoc, ale mal by padnúť hneď ako ďalší. Ten bash damage je úplne neskutočný a Old Eleven ešte nechce zastaviť, ešte by tam chceli zabiť Kerita, ktorý má na sebe stále ešte Amplify damage.
Takže je to Dead pro Bad Kinouty, to bude úplne neskutočne krájať, ešte tam majú stále katapult, takže King Gaming využívajú veľmi dobre tento movement a skúsia s tým pušnúť aspoň čo najviac damage tejto veži, ešte stále ten exorcizmus trvá, už bude končiť, ale aspoň nejaký ten damage na to bude stačiť. Dobrý, to bude stačiť, teraz si tam pôjdu da ešte všetci šrajnu, vyzerá to, že tam naproti dokonca aj tá Dead pro Bad Kinouty, aby to využili úplne nádherne a čo najviac efficient. Dole by sme mohli mať nejaký ten boj, tam prišiel kryt na výlet, ale čakala ho tam trojica, Keen Gaming dal tam ale úplne najdokonalejšie kogy, aké mohol a tým pádom sa zachránil z tejto zapeklitej situácie. Dole S4, ktorý má level 7, už má dokonca Vanguard dostavaný, aby mal predsa len trošičku viac HPček a survivalu proti tomu Slarderovi, ktorý má už vymaxovaný ten bešík a dokonca mu Odilevnovi chýba 200 goldov do toho, aby mal celý dagger. To by bol neskutočný timing na ten dagger a ten Slardar by tu mohol totálne otvoriť mapu pre celé King Gaming. To by mohlo nahodiť to momentum, ktoré by oni potrebovali na to, aby dokázali exekútnuť ten ich draft úplne neskutočne. Na mid musel naprotiť kryt, aby tam obránil tú väžu proti tej Dead pro Bad Kinouty. Tá síce nemá ready ešte exorcizmus, ale to vôbec nevadí. A väža už je veľmi, veľmi nahitovaná s každou wavekou. To začína byť ešte horšie, sumil tu, ale teraz nájde chudáka Dead pro Bad Kinouty. Nič z toho ale ďalej nebude, ten sa vráti k tej vršnej šrajne. Dokonca si pôjde u toho, možno ešte aj vyfarmi ten stečík, má predsa len štvorkový Crypt Swarm, takže by to nemalo zabrať až taký dlhý čas. Crypt nám ide byť samozrejme už chcel, aby bola tá 10. minúta, aby si mohol doniesť tú Toumu, aby mal možno čo najrychlejšie ten level 6, aby mohol využiť ten hookshot a nájsť týmu nejaký ten engagement, ktorý tým tak moc potrebuje. Artur, vyzerá, že ma zatiaľ nakliknú tú Midasku, takže on si je vedomý toho, že je to hre na jeho ramenách hlavne, kde záleža ten physical damage, čo tam bude chodiť a proti tej fantomke bude potrebovať farmu a tá Midaska by mu to mala určite zabezpečiť. Ten Viper a takisto Darkseer by mali v tom early mid game to trošku podržať, aby tá Midaska nebola zase taký veľký problém. Si myslím, že to je celku dobrý choice momentálne, jestli to tam Artur pekne frízuje na tom vrchu. Tam farmiť pekne, čo najefektívnejšie. Za 30 sekúnd budeme mať ale 10 minútové bounty runy a o tie sa podľa mňa bude fajtiť. Zatiaľ sa tam týmy nikde nezlúkujú. Crit dokonca už tam dofarmil viac menej, už potrebuje iba 3/4 levelu na to, aby mal ten level 6. Nebudeme ho mať ešte na tieto bounty runy určite, pretože tam sa spavne tá Touma až zároveň s tými bounty runami teraz, ale už sa blíži dokonca k tej urne, chýba mu 150 goldov a tá desiatková bounty runa bude za 5 sekúnd spavnutá. Je tam Fly Ready, ktoré zastáva instantne do toho Shackly a do toho ten neskutočný damage od Dead pro Bad Kinouty, ten štvorkový ňuk ho úplne zmeltil. No a vyzerá to, že Keen Gaming získali minimálne 3 bounty runy, tá posledná ešte nebola zobraná, ale Sumil sa teraz nevráti a mal by ju zobrať, aj keď tam je stále ešte Ready Slardar, ktorý si nakoniec nekúpil ten blink, ale kúpil si prosím pekne Midasku a pozrite sa, ako trhá Sumila. Sumil padá ako hruška zo stromu, zas a znova Old Eleven, ale budeme teraz musieť backovať preč a nakoniec ho to bude stáť život. 376 goldov nakoniec pôjde pre Sumail a to vyzeralo, že Sumil tam padne neskutočne rýchlo, ale ten nakoniec nemal dostatočný attack speed ani s tou Midaskou na to, aby mu tam hodil ešte ten ďalší bešík, že ten Viper nemá ešte ani jednotkový korozív skim, to je ten hlavne ten najväčší problém. On jakmile to Sumail bude mať ešte trošičku viac vylevlené, tak ten Slardar bude mať ešte väčší problém a EG tam zase vyťahli aj z takejto akcie maximum, aj keď viac menej nemali ani jednu bounty runu. Ó, a teraz sme tu mali ešte chudáka S4 chyteného vo Vardách, ktorý ho tam zase popravil Kaká spoločne a s Dead pro Bad Kinouty, ktorá bude chcieť možno využiť ešte ten exorcizmus na to, aby tam napušovala trošku tej veže, ale on už má iba nejaký tretinu durationu, takže tam možno stihne dať nejaký ten malinký damage, ale nič veľké to pravdepodobne nebude, aj keď tam smeruje už Kaká, ten samozrejme tie Vardy hodil na ten Ward Trap, takže nemá na to, aby ich tam mohol hodiť na tú vežu. King Gaming už vyrovnali to skóre celkové na killy, je to 6-6. 11. minúta a je to veľmi, veľmi tesné. Sumail má dokončený Rodovatos a spolu s Krytom, ktorý má level 7, chcú nájsť nejaký ten juicy kill. Tam ide, tam bola fantomka chvíľku vidieť, ale tá bekuje na opačnú stranu a EG vyzerá, že by tam fakt chceli niekoho nájsť, ale zatiaľ tam nikoho nevidia.
Kri tam dal teraz agresívnu obsku a myslím, že tam videl na chvíľku tú deadpropetku, ktorú by tam teoreticky mohli nájsť, takisto ale Old Eleven s tou jeho midaskou, ktorá bola podľa mňa dobrý choice, pretože tá dýka samotná. Možno keby mu tam nevyšli tie engagementy, tak potom by veľmi zle scaloval s tým Slarderom. Teraz ale tam nabehne a tam čaká skvadra EG na to, aby tam skúsili prekvapiť. Dokonca Krit dostáva ešte aj Surge, Old Eleven je tam chytený, je tam v Atoske. Pekný silence, ale teraz tam prišiel Dead Propetky. Nakoniec ale Old Eleven padá hneď ako prvý, Krit tam používa nádherný hookshot a tam prišiel síce účko od Darka, ktoré tam drží EG, ale tí instantne sfokusovali celý Willovi z Basumel, chce ešte pokračovať ďalej pomocou toho Surgeu. Ani ten Hex ho podľa mňa nezastaví a Dark dostane ďalší Rod of Atos. EG outplayujú King Gaming a nielenže získavajú 3 veľmi rýchle killy na mide, ale pravdepodobne pušnú aj tú tier jednotku. Na vrchu sa snaží Old Chicken čo najviac aspoň vysplit pušovať, skúsiť aspoň to tradenú za tú vrchnú vežičku a Arthur medzi tým farmy, ten už má tú svoju midasku dostavanú, no a snaží sa dostať k rádlu. Midová vežka padá. Krit, ten už je spokojný, ten má ďalšie 3 charge v tej jeho urne, ten môže zostať byť agresívny, vyzerá to, že EG sa budú presúvať smerom dole, že budú chcieť tú spodnú tier jednotku pušnúť. Tam a predsa len Darkseer bude mať rady ešte ďalšie mana boty. Ktorý to chce teraz postaviť, je to tak, tam môže týmu ešte doplniť trošku many. Krit bude mať za 7 sekúnd hookshot a do toho fly, bude mať za 13 sekúnd Edwardu. To je kombíčko s tým štvorkovým maledictom, môže byť úplne devastujúce a tam teraz momentálne dole smeruje Slardar, ktorý po tej midaske mu to úplne nevyšlo a teraz zatiaľ stále nemá. Ešte ten Dagger dostáva nádherný hookshot od Krita, do toho ten štvorkový maledict, do toho Kásky a do toho Deadwardu. Nied mu pomoci, Old Eleven padá znova. 270 gold, 1 goldo pôjde pre, a práve pre Clockwerka. Verkrita, ktorý sa tým pádom ešte o to rýchlejšie priblíži k tomu Spirit Vesslu, ktorý oni určite potrebujú na to, aby tam mohli teoreticky burstnúť nejaký ten target. Deadpropetka zatiaľ nie je na tom zas tak dobre, keď sa pozrieme na ten network, tak tam sú dva kóry od EG, dokonca tri, všetky tri kóry od EG sú tam v popredí teraz na vrchu, ale budeme mať nejakú akciu, tam prišiel raz momentálne rozjezd na Kaku a ten sa z toho nedostane ani náhodou. Krit potvrdí svoj dominating, Sumail takisto potvrdí dominating pomocou killu na ďalšieho supporta v podobe Darka a to sú easy killy pre EG, 12 kill celkovo. No a jak tu máme pomaly, ale isto prechod z toho laning phase do toho midgameu, tak to začína pre King Gaming vyzerať celku zle. Smoke nenápadný teraz na mide v trojici, Sumail a tam vyhodí akurát jeden Nether Toxin a vyzerá to, že budú smerovať dole, aby zase panišli chudáka Old Eleven, ktorému zase chýba 5 kill na to, aby dokončil ten degrák. Znova ho tam teraz vyberú, tak to bude disaster, on tam nestihne zobrať ani tú bounty runu a myslím, že z tohto sa nemá dostať ani a nemá šancu dostať ani náhodou. Chudák Old Eleven znova padá pred tým Degrom. EG využili ten timing, keď on si zvolil, že nakoniec miesto tej dýky totálne early pôjde tú midasku. A teraz ho zabili myslím, že trikrát za sebou. On má momentálne Slardar 4-5-1. On má 5 smrti v 15. minúte, čo je celku veľké číslo. A Deadpropetka teraz bude možno teoreticky následovať na mide. Network stále potvrdzujúci dominanciu EG, tam dokonca a už pomaly, ale isto Clockwerk sa blíži k nejakému tomu networku tej Deadpropetky, ktorá nemá, to teraz konečne dokončila tie euly, to je vec, ktorú určite potrebovali, aby si tam mohla trošku získať času, aj aby to účko to tam mohlo krájať, ten Slardar, aby tam niečo mohol urobiť, teraz si tam dali smoke bez neho, on by chcel dokončiť hlavne ten Dagger, ale tak by ho tam teraz EG znova vybrali pred tým Daggerom, tak už by to bolo pre neho úplne podľa mňa mega demotivujúce. Celý ten čas ale Arthur spokojne farmil. Nafarmil 2700 goldov. A blíži sa pomaly, ale isto k tomu Sacred Reliku jeho tým. Tu možno bude hľadať teraz nejaký ten engagement. Sumail už sa blíži dokonca aj k tomu mekáču. Chyba mu 5 kill do toho, aby to dokončil. Potom už bude potrebovať iba recept na Gravesky a bude to zase taký ten nezabiteľný Viper. Ježiš, doktor Fly, ten už tam má aspoň tie dva Bracery, má 1100 HPček, ten už nic viac nepotrebuje, ten tomu stačí kupovať Vardy momentálne, aby jeho tým a hľadal killy, tak ako to robí Krit doteraz. Hookshot je tam pripravený, dokonca celý Spirit Vessel, 3 charge do neho, že odsiaký target, ktorý oni teraz nájdu.
Ja sa viac menej z toho nemá ako dostať. Old Chicken sa snaží dosfarmiť aspoň to BF-ko čo najrýchlejšie. Old Eleven už si nese tú dýku, už ju dokonca má, už ju má tú dýku pri sebe. Otázka je, či budú chcieť zdefovať aj tú vrchnú tier jednotku, kde sú EG teraz momentálne v štvorici. Ale King Gaming si tu popli smoke. Dali si tam ešte aj scan, ktorý nikoho síce neodhalil, ale teraz tá vrchná väža už je fortifajnutá, kryt je tam hneď ako prvý, uvidíme, či sa mu podarí zhatiť celý tento engagement, nakoniec ten Slardar skáče ako prvý a chytá kryta do toho, ale mu Fly dáva úplne full kombičko, do toho tam prikáda takisto ten exorcizmus a kotlúčko ich tam drží ešte celý čas v tom, kryt sa odtiaľ nemá ako dostať, nakoniec hookshotuje práve na tú Dead Prophet, ktorá sa drží ešte pri živote pomocou práve toho Eulu, ktorý predtým dostávala a už je tam ready, ale Arthur a S4, aby to celé punishol, 2 killy zatiaľ pre EG, tretí bude následovať a KK sa odtiaľ nedostane, takisto 4 killy určite pre EG, do toho zničia aj tú tier jednotku, vyfermia si aj Vardy a to je pre King Gaming takzvaný disaster. Old Chicken síce teraz pôjde a do finale si kúpi tú BF-ko, aby mal nejaký ten farming tool a nejaký ten väčší damage. On ešte dokonca nemá ten recept donesený, keď teraz sa mu donesol ten recept, takže už tam je BF-ko dostávané a tá PA-ka bude farmiť trošičku efektívnejšia a bude dávať trošičku väčší damage. No otázka je, či to bude stačiť, keď celý jeho tým krambluje pod tým EG nátlakom, dokonca Arthur už tam po tom minulom fajte má tú sakredu dostávanú, už potrebuje iba nejakých tých 7-8 kill na to, aby dostával to rádlo. To je obrovský problém momentálne pre King Gaming, ktorý nevedia zatiaľ na túto NA skvadru nájsť úplne odpoveď. Old Eleven už má aspoň ten blink, ale ten teraz prišiel ako na chudáka kryta, ktorý to tam síce celé vytankoval, ale nakoniec to ešte celé prežil. A nebol to pre neho úplne žiadny problém, ten sám o sebe má 1800 HPčiek predsa len, takže to nie je úplne tak jednoducho zabiteľný Glock, ktorý má ešte plus 5 armor ako talent, takže to trošičku neguje ten Amplify damage od Slardara. Sumelovi už chýba iba 7 kill do toho, aby dokončil tie gravesky, to je ten moment, kedy začne byť ten Viper ešte o to viac annoying. Dokonca už bude mať za chvíľku aj level 15. Čo sú ďalšie staty pre neho, alebo tvrdsky stoval tak range, ak by chcel, ale myslím, že si zoberie tých plus 6 statov na koroziu. Na vrchu Old Chicken pomocou toho BF-ka by to tam chcel ešte napušovať, ale tam už mu prichádza kryt, ktorý tam dokonca ho trafil raketkou a hookshot mu zrušil port, nádherne zahrané od kryta. Ten tam našiel Old Chickena osamelého v lese a dáva mu outplay, aký sme tu už chvíľku nevideli, ale Old Chickenovi nakoniec skončil ten spirit vessel, ale raketka to nakoniec vyrieši. Kryt, vikici k tejto hre, už pomaly sa fakt približuje tej Dead Prophetke. Za chvíľku ju možno aj predbehne, bude sa snažiť čo najrýchlejšie dostávať tú forsku. Už dopadne, hneď potom BF-ku punishnutý aj Old Chicken. Kaká, secure aspoň spodnú runu. Dolnú, ale zobral kryt, pomocou kogov to tam ubránil pred Slardarom. Ale vrchnú si zobral pekne Arthur, ten už má to rádlo dostávané a to bude trošičku problém podľa mňa pre King Gaming, ktorí v 20. minúte majú akurát to BF-ko a vyzerá to, že EG budú chcieť môcť teoreticky joinúť Arthura popri tom, ako tu pušuje úplne za free tier 2. In sú pripravení síce na nejaký možno pressure na midi, oni by možno chceli dopušovať hlavne tú tier jednotku, ktorá je tam skoro za free, ale zatiaľ nemajú ako defovať tú tier 2 a Arthur je tam kompletne nedotknutelný. A už sám o sebe level 15, zobral si ďalších plus 25 movement speed, aby bol ešte pohyblivejší v tých fajtoch, aby ho mohli o to menej kajtovať. No, tier 2 padá úplne za free. Kaká dostával takisto force stavku. To by sa dostať nejakému Etherlandsu samozrejme, ale vyzerá to, že EG nechcú zastavovať, oni k tomu nepotrebujú nič iné ako jeden katapult a celú peticu hrdinov, ktorí sú pripravení zabíjať. Dark bude pravdepodobne prvý, Arturo zabil na 4 rany ešte s tým Surgeom. To je niečo, čo teraz ten Kotl nemá ako prežiť, on sa bude musieť buybackovať do toho, teraz tam bude musieť pristáť Dead Prophetka, ktorá zatiaľ po tom Eule dostávala akurát tú klovku a nechce si postaviť ani tú hudku, na ktorú by teoreticky mala Goldie, ona bude musieť popovať, ale ten exorcizmus každú chvíľku, pretože tam bol už popnutý na ňu Rodova, to z Artezy popuje, ale ďalší rage, pomocou ktorého získali aspoň tier 3. Tier 3 padla, vyzerá to, že na spodnej strane ešte Old Chicken mal čas na to, aby tam chvíľku mohol farmiť, dostať sa možno bližšie k tomu BKBčku, dopadne EG.
trošičku backli naspäť a teraz je možno čas znova získať nejaký ten kill. Scan od Radiantových tam ale všetkých odhalil. Ja myslím, že tam úplne možno nebudú chceť King Gaming ísť, aj keď majú tu smoke popnutý. Takže možno zadržme dých, pretože Red Propetka má ready exorcizmus. A Old Chicken už je tu pripravený, takisto nemá síce nič iné okrem toho BF, ktoré tam má, už je tam Lifestealer, ktorý má Surgel, zatiaľ stojí na mieste. Arthur sa zatiaľ nikde neponáhla momentálne, IG čakajú na high grounde a King Gaming sa tam takisto nechcú púšťať, že tam samozrejme nemajú vision a IG to tam celé držia, Arthur ale už sa blíži znova. Už tam tá tier 3 nestojí medzi ním a medzi tými Raxami, zvolil si zatiaľ Rangerex, že ho bude chceť fokusovať. Tam nie je glyph od Radiantov, takže Arthur ak tam teraz popne rage, tak už viac menej nemajú ako zabrániť tomu, aby ten Rax zničil. Arthur ešte stále čaká s tým rageom, ešte stále ho nechce popovať. No a teraz sa nakoniec rozhodol, že bude chcieť zabíjať práve Dead Prophetku, ktorá dostala ešte účko od Sumaila a nakoniec im zase bude stačiť. To ale nakoniec tam po ešte Old Eleven to skúsi teoreticky otočiť, ale EG vedeli, že ten jump nestačil na to, aby ich mohlo dohnať. Oni budú mať ďalší timing na to, aby mohli mať ďalší rage, upustili sa do chudáka Old Elevena. Je tam síce pekné účko od toho kotla, ktoré tam chvíľku držalo, oni to ale instant fokusovali, prišiel tam pekný vákuum wall od Sumaila, teda od Sumaila, od S4-a a Crit to tam ešte drží v tej backlinke. Chudák to tam s Dead Prophetkou chce aspoň trošičku udržať, ale tam je ten nasraný Lifestealer, ktorý to tam ničí jedného za druhým, pomocou Armlety sa ešte drží pri živote Old Eleven, ktorý to tam ešte skúsil teraz chvíľku udržať. Ale to sa mu nepodarí, 4 killy pôjdu pre EG a máme tu GG z prvej hry. Prvá hra pôjde teda na stranu Evil Geniuses a King Gaming. Určite jednoznačne gameplayovo nestačili na EG v tejto prvej hre. No, Key Gaming moc toho nepredviedli, ako čo si budeme ako nahovárať, že jo? Bom, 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 bom. Ako Lifestealer so Surgeom proste to je ako... Trebate ako zastaviť s tým rádlom, ešte keď tam mali dvoch supportov, presne to je čo je ten Shadow Shaman, čo je ten Kotl, ktorý nemá čo spraviť proti tomu Nyxovi, čo si proste popne Rage. A má ten miliardový movement speed od Darkseera, takže proste on ich tam roztrhá, oni s tým nemajú absolútne čo spraviť, takže to je problém. No a ten Slardar na začiatku tam úplne plnil lohu, to tam vyzeralo, že to tam úplne bude ťahať jak svinia, potom sa tam urobil Midasku, umrel myslím trikrát za sebou. Tá Dýka nakoniec miesto asi 9. minúty bola, neviem, z 16. alebo v ktorej. A to ich úplne mega spomalilo, podľa mňa celé to momentum tam stratili a bol to proste problém, no bol to proste problém.